No a Alex má dneska 6 mesiacov. 6 mesiacov a štekotku. Tak zaspievame mu veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Čo to ty robíš? Veľa šťastia, veľa zdravia. Alex, láska moja. Jej. A on si tu takto sedí v posteli. Ali? Ty si tu takto sedíš v posteli? Áno, vytrčaš periny. Ty takto vytrčaš periny? Zo, máte telefon. Nudy. Jočuš, čo to je za výraz? Jak starý ujko. A povieš aj babke, že keď slniečko ráno vstalo, na Alexka pozeralo. Dobré ráno, Alexko. Ty si naše srdiečko. Joj. Dobre. Teraz dáme toto, dáme sem a urobíme boh. Boh. A boh. Joj.